Vitajte opäť pri podcaste spoločnosti Proma. V tejto časti sa pozrieme na využitie 3D modelov v stavebníctve. V štúdiu vítam pána Juraja Majerského. Je to Virtual Design Constructor spoločnosti Proma. Dobrý deň. Zdravím. Takže, pán Majerský, ako som hovoril, budeme hovoriť o využití 3D modelov v stavebníctve. Je to vlastne téma, v ktorej sa venujete už dlhšie. Je dnes bežné, že projekčné kancelárie, prípadne stavebné firmy využívajú takéto 3D modely? Tak ďakujem za pozvanie a keď prejdeme teda k tej otázke, áno, dneska už by som povedal, že máme aj výraznú konkurenciu. Pri takýchto modeloch, ako mám teraz tu vytlačené, vydávam to bežne aj v obchodných centrách a tak ďalej pri rôznych developerských projektoch. Je to už dneska ako samozrejmosť tej 3D tlače tých kancelárií alebo štúdií, ktoré pracujú s touto aditívnou výrobou, je dneska po Slovensku naozaj veľa. A pokiaľ im vypadne nejaký klient, lebo veľa týchto štúdií alebo veľa ľudí, čo pracovalo s aditívnou výrobou, robili podporu práve automobilkám, typický taký veľký segment na Slovensku a iným strojovej výrobe na Slovensku. A tieto automobilky ale často tú 3D tlač implementovali sami k sebe. Takže poviem, že veľa kancelárií zostalo tak trošku ochudobnený o veľa zákazok a tak sa práve začali zameriavať na tú projekciu, na tých architektov a na práve podporu predaja domov, bytov a tak ďalej. Nie je to úplne ten smer, v ktorom ideme aj my v Prome, ale dneska je to úplne bežné, že architektonické štúdio si objedná aj 3D model, nie iba vizualizáciu na odprezentovanie nejakého svojho projektu. Možno v tejto súvislosti napadá otázka, že v podstate vy vo firme už ku každému projektu, ktorý robíte, sú to určite väčšie projekty, robíte aj takéto 3D modely, alebo len pokiaľ je to po dohode s klientom? Dneska už väčšinou naozaj iba po dohode s klientom. Po prípade nechcem nejako rozprávať teraz stratégie, akože kedy to tomu klientovi dávame, kedy nie, kedy si to objedná, kedy nie. Stále platí, že pokiaľ existujú nejaké náročné rokovania, tak my ten BIM vieme využiť na veľmi efektívne a rýchle vytvorenie nejakých výtlačkov, ktoré vieme priniesť na tie rokovania a odprezentovať tam. Pokiaľ je to náročnejšie, pokiaľ ten developer s tým architektom alebo so statikom alebo s projektantom nejako sa nevedia na niečom dohodnúť, každý si nakreslí na papier tú svoju pravdu, tak musíme niekedy doniesť aj tú realitu ukázať a prediskutovať nejaké postupy aj pri nej. Takže to je dneska naše hlavné využitie. Iba hovorím o tom, že vlastne developeri a tak to už berú ako samozrejmosť, tak nevždy si to napríklad vyžiadajú od nás. Hej, keďže on napríklad pracuje v projekcii alebo proste výstavbe bytov už dajme tomu 10. rok, tak on niekedy v 5. roku začal spolupracovať s nejakou firmou, čo mu dodáva 3D modely, hej, nejakej akejkoľvek aditívnej výrobe, lebo my robíme tiež iba aditívnu výrobu v jednom smere, v tom, čo je pre nás finančne najefektívnejší. A po ďalších, dajme tomu 3 rokoch, príde na to, že nerobí v tom Building Information modeli v tom BIMe, v týchto technológiách, že vlastne iba mu to najrýchlo robia nejaké 3D modely, tak začne spolupracovať aj s Promou, tak napríklad už nevýhodí toho svojho dlhoročného partnera, čo mu robil 3D výtlačky, keď to tak môžem povedať, hej. A pokračuje s nami práve v tej konštrukčnej, technologickej a informatívnej časti v tom, že sme naozaj experti v Prome. A ako musí v súčasnosti vyzerať takýto model alebo 3D výtlačok, aby bol pre toho klienta nejak informačne zaujímavý alebo dôležitý, alebo aké sú kritéria tej názornosti?
Dneska už je požiadavka naozaj na čo najviac detailov. Tie začiatky, kedy neexistovala ešte ani žiadna lacná 3D tlačiareň a doniesli sme objemové modely ukázať nejakému klientovi, tak bol rád aj za to. Hej, to bolo viac než 10 rokov dozadu, takže vtedy bol rád, že má nejaký bonus, že je tam naozaj tá prídaná hodnota a tak ďalej. Dneska, keby som doniesol objemový model, na ktorom by neboli vidno balkóniky, kvetinky, črepníky a všetky možné detaily, ktoré architekt používa ako by som to povedal, ako svoj umelecký prejav na tej budove, tak by prakticky, ako by som to povedal, ponížil našu prácu a už by to bral, že vlastne akože nie sme profesionáli, alebo nie sme na takej úrovni. Takže požiadavky a štandardy sú dneska naozaj vysoké, či už je to tá farebnosť, ale je to samozrejme aj ten detail. Na tomto modeli napríklad, čo je vedľa mňa, vychádzajú napríklad aj detaily základových pletiek pre oplotenie, ktoré tam bohužiaľ vidno nie je, pretože je to vo veľmi malej mierke. Oplotenie by tu ako asi nemalo zmysel nejak extra tlačiť, ale ostali mi tam napríklad základové pätky, ktoré sú tam vidno. Hej. Takže keď potom ten klient začne vrtať do toho modelu, že čo všetko vidí, tak naozaj je rád, naozaj verí nám, že sme naozaj profesionáli a to, čo mu tu preukážeme, čo mu položím takto na stôl, tak to mám aj v počítači. Nevytvoril som iba niečo, čím som ho chcel ohúriť a oklamať a v skutočnosti som si objemy všetkého betónu, ktorý bude použitý na tej stavbe, napísal niekde na papier, pridal tam 10% a povedal, že to je pravda. Hej. takže tak. Áno, tam vidím, hore sú na tých terasách nejaké oplotenia, to už sú také detaily, čiže... Tie sú ale napríklad súčasťou betónu, hej, že na tomto som použil taký zaujímavý detail, že vlastne všetko, čo je sivé na tomto modeli, je z betónu, hej, ako 100% proste iba betón. Uh-huh. Čiže to môže tiež klient vidieť. Áno. Vlastne takto porovnať. Je tam mierne vidieť aj spádovitosť. Hej, ako sú vyspadované tie striežky a tak. Môžeme sa pozrieť konkrétne na nejaký najvýznamnejší alebo najzaujímavejší 3D model alebo model 3D tlače, na ktorom ste pracovali? Ako najväčší objemovo bol projekt do Košíc pre firmu Tauris na slávnostné otvorenie. Nebolo to slávnostné otvorenie, teraz som si spomenul vlastne na položenie základného kameňa. Áno, na položenie základného kameňa a ten bol akože objemovo najväčší, ale nebola to až taká výzva. Hej. Bolo to viac menej také, keď už sme boli v tej 3D tlači rozbehnutí, tak bolo to taká zákazka, na ktorej som si preveril, že naozaj tomu rozumiem, naozaj to viem a vtedy sme vlastne komunikoval som s rôznymi architektmi a rôznymi inžiniermi, lebo nebolo to prakticky robené v BIMe, bola to objednávka zvonku mimo našej firmy, takže boli tam nejaké náročnejšie postupy a mohol som si to overiť. Na tento projekt som bol naozaj hrdý, že som ho aj stihol v danom termíne dokončiť a všetko. Ale veľmi náročný a významný a veľký projekt bol projekt pre Haggard, kedy vlastne už bola hotová všetká projekcia a všetko, ale pozastavila sa výstavba, tak si od nás objednali aspoň 3D model. Nech to môžu mať aspoň vystavené doteraz, keď až o pár rokov začnú výstavbu tejto krásnej haly a kancelárskych priestorov. Tak robil som pre nich model a toto bol model extrémnej náročnosti. Tam také detaily, ako môžeme na tomto modele vidieť, nejaké kvetinky a trávičky, to tam bolo všetko. Tam sme, naozaj to bolo aj veľký kus modelárskej práce, kde štrkovú strechu som robil skoro 8 hodín v kuse a trávničky vlastne 2 hodiny každý deň som pripravoval trávnik, aby krásne videl
celý terén, hej, pretože to bol model, ktorý bol dlhý asi 2 metre, tak celý terén danej oblasti, lebo to bol svah, sme dali vyrobiť rezbárom na CNC strojoch. Na ten sme následne, do toho terénu sme následne sadili stromčeky, do toho terénu som následne osadzal stavbu. Teraz ešte sme to robili aj pár rokov, akože to bol asi rok alebo 2 dozadu, čiže vtedy sa akurát rozbiehala farebná 3D tlač a my sme akurát dokončili vývoj na jednej z našich tlačiarní, ktorá mala 4 hlavy a dokázali sme síce vtedy už tlačiť 4 farbami, ale bohužiaľ tam bola požiadavka aj na ešte väčšiu farebnosť a ešte zložitejšie rozdeľovanie modelu a tak ďalej. Čiže tento model mi dal naozaj zabrať, bol tam aj viacero, robil sa cez leto, takže sme sa stretli s dovtedy nevídanými problémami, čo sa týka teploty, ako počas prepravy teploty, hej, že v tom aute naozaj stúpla teplota na 60 stupňov, to sme nečakali, že sa stane, hej, tieto super tenké kusy plastu skrátka nevydržia takéto vysoké teploty, hej, bežnú izbovú teplotu zvládajú, ale nie tieto extrémy. Tak na niektoré tieto veľké projekty naozaj ako spomínam a odskúšali si, či naozaj tie skúsenosti, ktoré sme roky nadobúdali, vieme aj pretvoriť v realitu. Keď hovoríte o tých materiáloch, mám taký pocit, že v predchádzajúcej časti podcastu ste už naznačili vplyv čínskeho trhu, tak môžeme sa na to pozrieť na materiály, na vplyv čínskeho trhu na materiály, ktoré vlastne používate pri vašich modeloch. No pri našich začiatkoch bol veľmi veľký problém s materiálmi a kvôli práve nízkej kvalite materiálov sme vtedy mali iba jedného dodávateľa z Českej republiky. To bol iba jeden overený dodávateľ, hoci čo iné som vyskúšal, bol som s tým extrémne nespokojný. Starnutie materiálov dosť ovplyvňuje, čo som nečakal a je to tiež jedna z vecí, ktoré sme museli ako až nejakými skúsenosťami na ne prísť. Hej, ako to moc ovplyvňuje, lebo niečo je povedané, niečo si nájdete nejaké informácie na internete, ale tie informácie si často protirečia. Hej, zatiaľ čo jeden vám povie, že iba týmto smerom to robí, druhý vám povie, že to robí úplne opačne a dosahujú obidvaja rovnakých výsledkov. Čiže začiatky neboli skoro žiadne materiály, mali sme iba jedného dodávateľa z Česka. A dneska je to pravý opak. Niekedy v polke od dneska, ako hej, keď poviem, že my robíme na tom 10 rokov, keď robíme viac, tak dajme tomu po nejakých 5-6 rokoch začal byť veľký vplyv materiálov z Ameriky, hej, kedy vlastne americké 3D tlačiarne boli extrémne drahé a neefektívne. Ale vývojom prišli Američania s veľmi kvalitnými materiálmi, ktoré napríklad mali aj veľmi dobré životnosti, že nebola taká nevyhnutnosť, ako by som povedal, dávať tým materiálom až tak veľkú proste lásku a opateru, aby náhodou niečo sa s tým materiálom nestalo a neskončilo mi 100-200 gramov materiálu v koši a podobne. Tak v tomto naozaj chvíľu mali návrh Američania, prechádzali sme na americké materiály. Dneska v podstate používame značku týchto amerických materiálov na 99%. Problém je ten, že všetky sa už vyrábajú v Číne. Postupne sa vlastne presunula táto výroba materiálov do Číny a dneska už čínska konkurencia prakticky vyrába rovnakú kvalitu materiálu. Bohužiaľ cena je identická. Není to tak, že by dneska čínske materiály boli výrazne lacnejšie a mali rovnakú kvalitu ako napríklad tie české, alebo no už dneska nemôžem tvrdiť o amerických, lebo sú vyrábané v Číne, ale kvalitou sú úplne inde. Takže vlastne čínsky trh, čo sa týka materiálov, to v podstate úplne prevzal. Stále odoberáme menšie percento
zo pár druhov špecifických materiálov práve od toho osvedčeného českého dodávateľa, s ktorým sme začínali. Ale inak už trh konkrétne materiálov prevzala Čína. Áno, je známe, čo sa týka trendov 3D tlače, že tie materiály sú takým, alebo nové materiály, ktoré sa budú používať, sú takým smerom do budúcnosti. Ale my sa pozrieme ešte, keď hovoríte o týchto materiáloch, ktoré nakupujete aj o čínskych materiáloch, ako je to potom s kvalitou tých modelov alebo výtlačkov? No, myslím si, že tá životnosť alebo to, že sa veľa investovalo do toho, aby sme nemuseli až tak dbať na starostlivosť do tie materiály a aby sa trošku predĺžila životnosť po rozbalení, keď to tak poviem, ovplyvnila kvalitu tých výtlačkov a kvalitu aj toho plastu a v niečom pozitívne, v niečom negatívne. Začala sa mi totižto diať u niektorých výtlačkov a nebol som to schopný vyreklamovať veľmi nečakané deformácie, ktoré nemôžu vzniknúť iba za vplyvom tepla. A toto bolo naozaj taký ako posledný šok, ktorý už som myslel, že nenastane. A je to jeden z dôvodov, prečo vlastne stále máme v malom percente dôveru iba už toho našeho českého dodávateľa. Skrátka, ja neviem, čo v tom. Ten trh s tými materiálmi je nastavený tak, že nazveme to skrátka PLA, alebo nazveme to polykarbonát. Ale čo vo vnútri toho PLA je, tak to už nikto nevie. Už iba zmena farby znamená zmena vlastnosti materiálu. A pokiaľ ten dodávateľ napríklad mení farby a musí garantovať rovnakú kvalitu toho materiálu od bielej až po čiernu, tak je veľmi otázne, že čo za ďalšie zložky do toho materiálu musí pridávať. Ale musím určite povedať, že ekologickosť materiálov išla za tie roky určite dopredu a dbá na to aj Čína, samozrejme. Že už to proste nevyrábame iba čisto z ropy. Už sú rôzne kombinácie. Dbá sa na to, aby nezanechávali tie materiály za sebou nejakú nežiaducú uhlíkovú stopu alebo nežiaduce látky pri rozkladaní v pôde. Keď hovoríte o tejto kvalite materiálov, ako je to potom s pracovnými postupmi alebo pri tej samotnej tlači, to nazvem, však je to 3D tlačiarni, pri tej tlači treba na to nejako dbať, alebo robí to nejaké veci, ktoré nečakáte? No, ten čínsky trh nastavil celkom zaujímavé trendy aj v tej výrobe tých tlačiarní. Pretože tie európske tlačiarne, a tak ako sme my pristupovali na začiatku k stavbe tlačiarní, bol princíp čo najkvalitnejších vodiacich tyčí, čo najkvalitnejších nejakých pásov, čo najkvalitnejších práve týchto mechanických prvkov. Teda keď mám s dokonalou presnosťou vyrobené tieto prvky, poskladanú tú tlačiareň s dokonalou presnosťou, tá tlačiareň bude dobre tlačiť a časom iba zase trošku zrovnám, vykalibrujem. Skrátka viem, že bude dobre tlačiť, lebo som ju postavil správne. Pri týchto čínskych tlačiarniach je to naozaj ako na extrémnych odchýlkach, čo sa týka tohto, ako je tá tlačiareň postavená. Není dbané až tak na tú precíznosť, ktorá, je to, povedzme si úprimne, je to drahšie. Urobiť dokonale rovnú tyč je oveľa drahšie, než urobiť tyč, ktorá nie je úplne dokonale rovná. A z toho dôvodu ten čínsky trh na to reagoval tak, že vytvoril kvanta rôznych detekčných čipov a rôznych elektronických súčiastok. On ich vytvoril na milióny. Tým pádom cena všetkých týchto kontrolných, laserových, všelijakých a podobných senzorov išla dole. A teda vy nemusíte vytvoriť až tak dokonalý stroj, ako vy do toho stroja dáte čo najviac týchto moderných čipových technológií, ktoré to neustále kontrolujú. A aj pri vývoji našej dneska najväčšej špecifickej tlačiarne, kde sa vlastne stretávame s problémami
rozmery. Základný problém 3D tlače je rozmer. Teraz ja si tlačiareň, ktorá by mi vytlačila takýto maličký model v jednom kuse, môže stať, dajme tomu, 2000 eur, možno 5000 eur, keď volím nejakého iného dodávateľa. Po prípade 10 000 eur, keď chcem nejakú extrémne priemyselnú dobrú tlačiareň, ktorá by to vytlačila aj z materiálov nejakých nehodlavých a podobne. A keby ale som zväčšil, že by som to chcel mať raz tak veľké, tak narast tej ceny tlačiarne býva úplne exponenciálny. To už sa nebavíme o 10 000, to už sa bavíme, že tá tlačiareň by stala 100 000 a tak ďalej. Ale my samozrejme chceme aj raz tak väčšie modely tlačiť v prome. A kvôli tomu sme si vyvíjame túto našu špecifickú tlačiareň, extrémne veľkú, váži viac než 100 kg. A už pri tejto tlačiarni nevyvinuli by sme ju, keby neprišli tieto čipy do hry. Pretože už komponenty, ktoré by mali byť tak kvalitne a tak precízne vyrobené, ako boli na začiatku pri našej prvej tlačiarni, kde sme si dávali záležať, aby všetko boli perfektné, úžasné, rovné, najdrahšie alebo jedný z najlepších na trhu, vodiace tyče a tak ďalej, tak dneska už naozaj toto vieme kontrolovať aj tými čipmi a teda nemusím kúpiť ten najdrahší vodiaci pás, dokážem to urobiť aj s trochu lacnejším. Stále musím akože dbať na určitú kvalitu, nechcem ísť s niektorou kvalitou tak dole, aby som to musel vymieňať, že chcem, aby mal nejakú dosť vysokú životnosť, ale už nemusím dbať na to, aby to bolo to najdokonalejšie. Tak to je, čo sa týka trendov práve pri vývoji a stavbe týchto tlačiarní. Pán Majerský, ďakujem za tieto informácie, určite zaujímavé, aj čo sa týka vývoja 3D tlače. Juraj Majerský zo spoločnosti Proma Virtual Design Constructor. Ďakujem za vaše odpovede, že ste prišli do štúdia. Vám, vážení diváci, takisto ďakujem za pozornosť pri tomto dieli podcastu. A s pánom Majerským sa stretneme ešte v jednom dieli, ktorý bude venovaný budúcnosti robotizácie v stavebníctve. Zatiaľ želám pekný deň.